vítajte v zooparku, čo by kameňom z Košíc dohodil v maďarskej Nyíregyháze v rekreačnej oblasti Šošto. Rozlohou 35 hektárov sa radí k najväčšímu našich južných susedov. Zoo je zasadená do dubového lesa, nájdete v nej 500 druhov zvierat v počte asi 5000. Zároveň je veľmi prehľadná, lebo zvieratá sú zoskupené podľa kontinentov. Našu prehliadku sme začali vo výbehu lemurov. Tí sa nám hneď postarali o zábavu. Nagyon barátságos állatokról van szó, akik bizony a vendégek között is mászkálgatnak. Reč je o veľmi priateľských zvieratách, ktoré lezú aj pomedzi návštevníkov a práve teraz im dávam hrozienka. Milujú túto dobrotu. Máme tu viacero opičích lesov a kto k nám príde, uvidí, že tam, kde nemusíme, nedávame ploty, mreže, ale hosti od zvierat oddelujeme vodnými alebo suchými priekopami, ako v divočine. A zdá sa, že máme aj nového kameramana. Járkálhatnak. És van egy új operatőr. Fiatal állatkertről van szó, hiszen 96-ban jött az első exotikus állatunk hozzá. Reč je o veľmi mladej zoo, aj keď prvé exotické zviera k nám prišlo v roku 1996. Každý rok ponúkame nejakú novinku. Návštevníci milujú tuleniu show a pripravujeme Victoria dom, ktorý budeme v zime odovzdávať. Najväčšou atrakciou je oceanárium a zelená pyramída, kde žije viac druhov žralokov, varany, orangutany. Skrátka, oplatí sa k nám prísť aj v chladných mesiacoch. Veď je tu vyše 25 stupňov ako v ázijskom regióne. Legbüszkébbek a vastag bőrű gyűjteményre vagyunk, hiszen mind az afrikai, mind az ázsiai elefántokat bemutatjuk. Az afrikainál van egy vemhes elefántunk is, úgyhogy remélhetőleg jövőre megszületik az első Magyarországon megfogant afrikai elefántbébi. Emellett orszarvúfajaink. Najpišnejší sme na hrubokožú zbierku, ako sú africké aj ázijské slony. U slona afrického máme tehotnú slonicu. Dúfame, že na budúci rok uvidíme v Maďarsku splodené africké sloníča. Popri tom máme aj nosorožce indické a africké širokoúste. Ale obdivuhodná je aj kolekcia veľkých mačiek. Z tigrých druhov prezentujeme 4. Ďalej máme jaguári, leopardy, pantery. Za vyzdvihnutie stoja medvede. Medveď biely či malajský. Dá mu popri tom trocha hrozienok. Aj milá pani redaktorka vidí, že kto k nám príde, je súčasťou obdivuhodného dobrodružstva a všetci vás srdečne očakávame. Hozzánk az bámulatos kalandban részesül, hiszen itt mindenki nagy bámulatára, mindenki szeretettel várja az ideérkezőket.
A Nyíregyházi Állatpark kontinensenként mutatja be az állatokat. Van Afrika régiónk tarzanősvényével, van Dél-Amerika házunk, de talán a legkülönbözőbb... Máme africký región s rastlinami, južnoamerický dom, ale najväčšou zvláštnosťou je azijská časť. Azijské zvieratá prezentujeme tu v oceánáriu. Aj pre mňa je toto najkrajšie miesto. Najväčší je tu bazén s objemom 500 000 litrov, kde žije 6 druhov žralokov. Popri tom uvidíte aj raje. Práve teraz je jedna časť oddelená, lebo sa narodila raja a bojíme sa, aby sa nestala potravou pre žraloka. Takže kým vyrastie, bude sa tu nachádzať tento plot. Oceánárium pozostáva nie len z tohto obrovského bazéna, ale tiež z viacerých malých akvárií s nádhernými korálmi, jedovatými i kamennými rybami. Exotiku u nás uvidíte aj v zime. Igazi exotikumokat láthat. Az oceánárium zöld piramisban folytatódik, ahol tulajdonképpen ázsiai kontinens Oceánárium pokračuje v zelenej pyramíde, kde sa návštevníci môžu stretnúť aj s pôvodným obyvateľstvom Ázie. Najzvláštnejší je varan komodský, najväčší tu v Európe. Samec má viac ako 1,5 metra. Žije tu aj môj najmilší obyvateľ, narodený v marci 2013, prvý Borneo orangutan. Toto červené mláďatko má mnoho obdivovateľov. Popri tom je tu možné vidieť od mravcov po slony prakticky všetko, pretože výbehy zelenej pyramídy sú v zime ubytovaním pre ázijské slony a indické nosorožce. Možno ich vidieť pod sklenenou chodbou. Fántok és indiai orszarvú, a téli szálláshelye is ez tulajdonképpen, ahol egy üvegfolyosón tekinthetünk alájuk. Navnadili sme vás? Veríme, že áno. Zoopark v Nyíregyháze určite stojí za návštevu. Dvakrát do týždňa ponúka zážitok krmenie dvojmetrového žraloka tigrieho. Park ročne zhliadne vyše 300 000 návštevníkov.